Ahojte, nachádzame sa na ulici Dúbravská v meste Prešov, kde vám exkluzívne na predaj ponúkame tento rodinný domček. Dom sa nachádza na pozemku vo veľkosti 13 árov, je veľmi priestranný, má až 6 izieb, užitková plocha je vyše 100 m2. K domu takisto prislúcha pivnica a murovaná garáž. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Rada sa s vami uvidím na obhliadke.